Ahojte, ja som Araneo, hráme Minecraft Technic Pack a vítam vás pri sledovaní 5. časti. Postavil som si bránu do netheru, tu v skale, hneď vedľa domu, takže sa tam môžeme skočiť pozrieť. Pozriem, čo mám u seba. Dobre, môžeme ísť. Uvidíme, kde sa objavíme. No, vyzerá to byť dobré. Potrebujeme získať hlavne zo pár glowstoneov, aby sme mali minimálne 5 dustov. A na blízku tu nikde nič nevidím. Tam je niečo. Skúsim sa vydať týmto smerom. Aha, už to tu na mňa strieľa. Skočím trošku nižšie. Tak, nejak sa prekopem. Ešte si pre istotu. A tam máme niečo dole. Skúsim sa dostať k tomu dole. Ale pre istotu si to tu označím na mape. Minule sa mi stalo, že som zablúdil. Dáme si, že brána. Dám si zelené, zeleným si označujem buď dom, alebo veci, kde sa dá ísť. Takže tu volá kde? Tu na dole. Pozrieme sa, či sa tam nedá dostať. Odtiaľ to. No. Skúsime to ďalej. Aha, to je ruda. Ono, sú tu v netheri rudy. Ktoré sa dajú tiež vyťažiť. A následne sa dajú prepáliť v peci a získať z nich normálnu rudu. Kde to je? No, poobzeráme sa tu trošku. Nič. Á, tu je dole. Vidíte, tu je napríklad jedna. To je konkrétne kúpr. Čiže meď. Dúfam, že tu po mne nikto nestrieľa. A strieľal. Odkiaľ tu na mňa strieľali? Toto. Zhora? Nie. No neviem. Dobre, na teraz mi to tu stačí. Potreboval som získať len vzorku, jak sa dostanem hore. Vyskúšam. Tadiaľ to. Super. Takže hurá domov. To bolo moje prvé blúdenie po netheri v tejto hre. A hneď sme zohnali 10 glowstoneov. To by nám malo stačiť na to, čo potrebujeme. Takže skočíme, vyrobíme si filozofov kameň. Pozrieme sa, jak sa robí. Očko a nájdeme si ho tu. On je nepoložiteľný, takže bude niekde zozadu.
tu je R-ko. Takže potrebujeme diamant, 4 dusty a 4 redstony. Myslím, že by sme mali mať všetko. Redstony, diamant, koľko veľa. Takže diamant, 4 dusty, 4 redstony. A máme filozofiu kameň. Je to zaujímavá vec, minimálne v tom, že dokáže meniť predmety. Kliknem pravým tlačidlom, tak sa zmení. Ešte raz, zmení sa. Pozrieme sa cez... Už je deň. Môžeme si to skúsiť aj tu. Vidíte, zmenil sa. Tým sa dá vlastne, keď ja postavím stenu, dom, a mám pekne vypálený kameň hladký, alebo naspäť. Gčkom, nie, Včkom. Včkom si nabíjam, ako veľkú plochu chcem meniť. Vidíte, alebo tu. Môžem si toto zmeniť na trávu, po prípade naspäť. Raz sa mi stalo, že som omylom klikol na strop, ktorý bol z hliny a čo sa nestalo, zosypal sa mi na hlavu, nakoľko sa zmenil na piesok. Pozrieme sa, čo sa stane so stromom. A máme iný strom. Zvieratá. Nemáme tu zvieratá. Kde sú? Tu je sliepka. Nevie to strieľať. Tak na zvieratá nič. Ani z tohto nič. Dobre. Ale nie, toto bol hlavný dôvod. Toto sme si len ukázali. Teraz si postavíme transmutačnú tabulu. A stavia sa z... Kde to bolo? Včera sme to pozerali. Vlastne v predchádzajúcej časti pre mňa to bolo včera. Ale myslím, že to nájdeme aj tak, že dám účko, ako na čo sa používa. Hneď je to tu prvé. Dá sa postaviť takéto alebo takéto. Takže potrebujeme obsidian, prepálený kameň a filozofov kameň. Myslím, že by sme mali mať všetko, akurát 4. Takže filozofov kameň. Kameň. Obsidian. A máme transmutačnú tabulu. Filozofov kameň nám ostal zachovaný. Položíme si ju sem napríklad. Čo je táto tabula zač? Kliknem na ňu pravým tlačidlom. Vyzerá asi takto. Ona nič nepozná na začiatku. Môžem sem niečo položiť a vidíte, naučila sa to. A hneď tu vidím aj, že tento predmet, čo som sem položil, kameň, má jednu hodnotu, ako jeden bod. Zoberieme. Už teraz môžeme meniť hlinu za kameň. Naučíme aj štrk. Môžeme si zobrať, čo chceme. Takže takto treba všetko naučiť. Fuel. Tu je ešte podstatné to, že
No, ukážeme si to na inom, aj toto je fuel. Keď hodíme niečo sem, tak body sa nám tu nazhromaždia, ale odtiaľto si to zobrať nemôžeme, čo znamená, že tadiaľ to môžeme dotovať. Keď sem teraz položím niečo, tak sa mi to vrátilo naspäť do batohu, nakoľko toto je predmet, ale je to loknuté na fuel, ani sem mi to nejde hodiť. Sem mi idú hádzať len ďalšie fuely. Tadiaľ to si to samozrejme môžem zobrať, keď sa mi to vynuluje, nie je to loknuté na nič. A teraz sa to loklo, hodím sem, loklo sa to na materiál a vtedy mi nedovolí vlastne nič odtiaľto. Takto si môžem, alebo nie, že môžem, naučím všetky predmety. Krompáč. Meč. 2000. Takže ja naučím všetky predmety a znova sa ohlásim. Moja tabula už pozná všetky veci, ktoré mám. Môžeme si pozrieť, že keď dám diamant, tak naozaj má hodnotu 8192 a môžem si za ňo vymeniť alebo zobrať, napríklad zoberiem si lapis. Už tu nemám tých 8000 a nemôžem tým pádom ani diamant zobrať. A keď ho tam vrátim, tak si viem naspäť samozrejme diamant zobrať. Čo som si všimol a vlastne zabudol som povedať, je, že rudy ako také to nebere, ale už hotové pretavené ingoty to berie. Takže rudy sa tam ani nesnažte dávať. Ešte na čo som si spomenul, tento filozofov kameň, keď si vyberiem, stlačím C-čko, tak je to isté, ako keby som klikol na kraftovacej tabuli, čo znamená, že nemusím so sebou nosiť kraftovaciu tabulu, som hoci kde mimo, stlačím C-čko a mám tu predmety, ale vlastne kraftovaciu tosku. Vrátime sa domov a konečne môžeme začať robiť niečo užitočnejšie. Trochu som si tu aj upratal, keď už som pracoval s tými vecami. Takže začneme robiť Industrial Craft. Rozmýšľal som, kadiaľ si rozšírim barák. Asi si ho rozšírim na túto stranu. Tuto možno zrovnám trošku kopec. A tu nás si vyťažím tie stromy a dostaviam tú ďalšiu časť a potom sa prihlásim. Takže mám to tu posunuté. Bol som pozrieť medzi tým aj korytnačku dole. Pustil som ju znova, lebo mala plný inventár. Takže sem si postavíme niektoré veci z Industrial Craftu. V prvom rade potrebujeme generátor. Generátor je vlastne ako keby baterka alebo pohonná jednotka. Takže si pozrieme, jak sa vyrába generátor. Nájdeme si ho niekde zhruba v okolí Industrial Craftiackých záležitostí a to je volade tu. Generátor R-ko. Že na generátor potrebujeme machine block. Na machine block potrebujeme ešte raz prepálené železo. Potrebujeme pec a potrebujeme baterku. Na baterku potrebujeme, no tu neuvidíme, čo potrebujeme, lebo darmo stlačam R-ko, ono je to plná baterka. Prázdna baterka, ja vám potom ukážem, jak sa robí, potrebujeme tam kábel, redstone a tin. A toto je jedna možnosť, jak spravíme generátor, a druhá možnosť, jak spravíme generátor, je táto. Podľa mňa táto je lacnejšia, lebo použijeme len 3 prepálené železá. Sice tu použijeme 1, 2, 3, 5 ďalších, čo je sice 8 dohromady, ale prepalovali sme tieto
len raz a tie druhé dvakrát. Takže tu sme dvakrát len 3 prepaľovali a tu sme všetkých 8 potrebovali dvakrát prepáliť. 5 potrebujeme tak či tak. Takže spravíme tento recept. Ja si pripravím všetky potrebné predmety, nakoľko, pokiaľ dobre viem, nemám. Mám tu tin, môžeme si tú baterku ukázať. Aha, nemám kábel. Prepaloval som si tvoje sklo. Ukážeme si kábel. Takže na kábel potrebujeme meď. A na kábel potrebujeme izoláciu. Dáme si tam ešte drevené uhlie. A kde ho mám? Teraz, jak som si upratal, tak nič nenájdem. Dobre, takže dáme si nejaké drevené uhlie. Tu nám sa nám spraví už, potrebujeme 3x meď, aby sme spravili kábel. To je jedna možnosť, 6 káblov. Potrebujeme ich izolovať. 2. Zatiaľ nám stačia 2 káble, takže potrebujeme kábel a guma. Je jedno, kam to položíte, potrebujete jeden kábel, jedna guma, robí jeden izolovaný kábel. A teraz baterka sa robí takto. 4x tin, hore izolovaný kábel a 2x redstone a máme jednu prázdnu baterku. Super. Ďalej si postavíme nejakú pec. Posunul som si trošku aj kraftovacie tabule či dosky. Takže máme pec. Potrebujeme železo. Tu nám to už dohorelo, dáme si sem. Železo. Tu nám to už dohorelo. Sem si dáme. Dajme si tam zas železo. Takže čo máme? Budeme robiť tento recept. Potrebujeme vlastne 8x železo, z toho jedno potrebujeme, teda 3 potrebujeme 2x prepálené. Takže budeme mať 3 železa, tu máme 3 železa. Máme už. Spravíme to takto. Raz, dva, tri. Keď železo dáte ešte raz do pece, tak sa prepáli na prepálené železo, rafinované. A to je vlastne také kvalitnejšie. Z tohto sa vyrábajú v Industrial Crafte niektoré veci. Väčšina veci vlastne potrebuje toto. Machine Block a Machine Block potrebujú všetky veci. Budeme mať 3. Medzi tým si môžeme spraviť tú železnú pec. Sice zo začiatku som hovoril, že viac používam železnú pec, ale ona totiž to spotrebuje jedno uhlie a vypáli 10 vecí rýchlejšie než kamenná, ktorá spotrebuje jedno uhlie a vypáli 8 vecí. Ale nebudem teraz vyrábať nič viac, takže prejdeme na elektronické veci. Takto a takto a máme generátor. Generátor, niekde si ho umiestnime. Podstatné, čo si treba pamätať, je, že tento kábel, medený, izolovaný, ktorý vedie nízku elektriku, tak on má stratu na 5 a viac, na každých 5 blokov má nejakú stratu. Takže
Lebo som si tu dal dvere, teraz sa mi budú otvárať. Budem si ich musieť posunúť. Dám si to do zeme. Takže musím si ten generátor tak umiestniť, aby som vlastne nemal stratu. Keď sem dám zariadenia, a mám len 4, tak keby som dal generátor sem, tak to je 1, 2, 3, 4, 5. Tu už by bola strata. Jedna elektrika. Takže generátor dáme niekde sem. Budem mať 1, 2, 3, 4. Super, bude akurát v polovici. Takže sem si dáme generátor. Tento generátor sa nám automaticky napojil. Tohle na káble. Môžeme do ňoho dávať palivo. Zoberiem si nejaké. Toto palivo okamžite začne horeť a nabíja sa nám buffer. Takže tu už máme vlastne pripravenú elektriku, ktorá čaká, až nejaké zariadenie pripojíme a budeme ju používať. Ale má to jednu nevýhodu. Keď sa buffer zaplní, je dosť malý, tak a začne niečo odoberať elektriku a spraví sa, ja neviem, to si ukážeme neskôr, prepáli sa jedno železo, tak aj tak horí ďalšie a dohorí to a už aj keď sa nemá kam doplňať elektrika do zásobníka, tak aj tak bude horeť to uhlie. Takže neskôr si spravíme nejaký zásobník elektriny, bedbox. Takže máme toto, generátor. Druhé, čo si spravíme, je macerátor. Macerátor je výhodný v tom, že zdvojuje nám všetky nerasty, minerály, vlastne železo, železnú rudu, budeme mať dve, medenú, všetko proste budeme mať dvakrát, potom si spravíme aj elektrické kachle, vlastne pec, že najprv macerátor. Potrebujeme zase machine block, potrebujeme obvod, flinty a kameň, takže obvod. Potrebujeme machine block, má 8, 9 prepálených želez. Potrebujeme 6 káblov. Pozrieme sa, či mám vôbec toľko materiálu. Tu nie je železo, tu sú 4 železa. Tu mám ďalšie 4 železa. Tieto dám vypalovať. To budem mať 8 želez. Potrebujem ďalej, som hovoril, 6 káblov. Takže potrebujeme nejakú izoláciu. Potrebujeme meď. A čo spravíme, odkiaľ zoženieme ešte jedno železo, buď pôjdem niekde vyťažiť, alebo využijeme našu zmenárničku. Pozrieme sa, koľko má železo hodnotu. 256. Takže potrebujem niečo v hodnote 256. Jeden kameň má 64. Potrebujem 64, 128, 192, 256. Takže za 4 staky kameňa mám jedno železo. Super. Takže mám 9. Toto mi bude stačiť. Prepálim si ešte. Aj toto sa nedá. Toto som chcel dať. Druhá možnosť, ako spraviť kábel, je priamo dať 3 a rovno ich obkolesiť gumou. Tu mám 6 káblov akurát. To je to isté, jak z troch by som zohnal. Z 3x mede by som zohnal 6 neizolovaných káblov plus 6 gumy je presne 6 izolovaných káblov. Takže tu si to rozložíme.
výhoda tohto craftboxu automatického z buildcraftu je, že nám držíte veci takto prepálené železo. Super, máme obvod. Potrebujeme, sme povedali, že obvod. Potrebujeme, medzi tým si zoženieme 2x, 3x flint. Tu mám. 1, 2, 3. A už len machine block. Takže ešte jedna. Postavíme si machine block. Dobre. Takže o toto. 3. A máme macerátor. Macerátor pripojíme. Automaticky sa dobil. Toto je taký buffer. Každý prístroj má svoj vlastný. A tu na presne to, čo som hovoril, uhlie začalo horieť a už vlastne sa nám plitvá toto uhlie a horí zbytočne. Ale ja môžem dať nejaký predmet. Stiším si trošku zvuk, ako toto dozvučí. Dám si ho. Takto. No, to už je moc ticho. Dobre, o chvíľku sa nám to prepáli a uvidíme, že budeme mať dvakrát Cooper Dust. Takže z jedného Cooper Ore máme dvakrát Cooper Dust. Prvé, čo spravíme, skúsime zapamätať. Super, 85 hodnota. Odteraz vieme vyrábať Cooper. Presnejšie povedané Cooper Dust. Cooper ešte nevieme, aj to, keďže sme si ho teraz prepalovali. Ešte gumu, vždy zabúdam, vidíte, guma sa ani nedá. A pritom živica sa dala v pohode. Toto tam myslím, že ešte nemám. Dobre. Čo spravíme ďalšie? Ďalšie spravíme pec elektrickú. A tá je tu. Erko. Že potrebujeme obyčajnú pec, potrebujeme obvod elektrický, takže potrebujeme vlastne jedno prepálené železo. Asi ja skočím dole ťažiť, alebo pozriem korytnačku, čo robí. A potom, keď budem mať na to materiál, tak si to postavíme. Medzi tým si môžem dať tieto základné veci prerábať, vlastne drtiť. Ono sem sa oplatí dať 32, maximálne na oko 32 x 2 je 64 a viac ako 64 sem nedáte. Ešte tieto bloky. Sem sa dajú dať upgrady. Totiž to, toto tu staviame na najnižšej úrovni elektrické obvody alebo veci, zariadenia. Potom existuje vyššia a ešte vyššia úroveň, kde je akože nízke napätie, potom je stredné napätie a vysoké napätie. Macerátor, ako aj množstvo ďalších vecí, viete len na nízke napätie pripojiť, takže by sme potrebovali nejaký transformátor, aby sme z vysokého napätia vedeli spraviť elektriku pre macerátor. Ale sú tu, ako som spomínal, upgrady. Ešte som ich neskúšal, nakoľko sú relatívne nové. Kde sú, kde to nájdeme? Tak našiel som. Priznám sa, chvíľu mi to trvalo, kým som to našiel. A dokonca aj elektrika sa mi už minula. Takže sú to tieto tri upgrady.
Toto je vlastne ako keby transformátor. Toto zvýši tento buffer. A toto zrýchli výrobu pomocou tej veci. Teda rýchlejšie sa bude pohybovať tento prúžok na úkor toho, že bude odoberať viac energie. Takže tie si sem môžeme ukladať. Ešte som ich nerobil, takže si môžeme pozrieť, jak sa vyrábajú. Tu sa dokonca dáva aj transformátor a zlatý kábel. A tu nám vlastne toto je skoro jak bad box, čo si neskôr spravíme. Takže toto by bolo všetko pre dnešnú časť. Som rád, že ste ma pozerali. Prajem príjemný zvyšok dňa.